dobre, tak hada by sme mohli aj začať pomaly. Tak vás vítam teda v 10. týždni. Už to pomaličky vrcholí, či končí, aj to prichádzame, či polovica. No, ale tak zostáva nám ešte taká jedna téma, ktorú sme tak obchádzali celý čas. Ale v princípe ste sa aj niekoľkokrát došli. Zase mi pôjde o nejaké, že niečo extrémne náročné, ale v podstate taká tá, že povinná jazda, ak programujete, že sa s tým budete stretávať pomerne často. A ukážeme si, alebo teda, že porozprávame sa trošku o tom, že jak sa pracuje so súbormi, alebo teda, že čo v tom C-čku viete na to použiť, aby si v tom vedeli, alebo aby si s ním vedeli nejak efektívne pracovať. Čiže to bude nejaká dnešná náhod, s ním teda strávime dnešnú prednášku a v podstate môžeme rovno začať riešiť jeden zapeklitý problém, a to je, že OK, tak skúsme základnú operáciu, že zistiť, ako zistiť, že veľkosť súboru. Máme nejaký textiak a teraz budeme chcieť zistiť, že koľko znakov sa v ňom nachádza. Či to bude úloha číslo 1, že na ňom si ukážeme, alebo na ňom si ukážeme ďalšie základné veci. No, dobre, dáte nám pánu. Že, tak, teraz už je bez programovania, že ako by ste prišli na to, že koľko znakov sa nachádza v súbore. Čo? No, jasne. Takže to je nejaký cyklus a keďže znak vieme, že má možno 1, tak v podstate cez ten cyklus my sme tam prešli, že znak po znaku celý ten súbor a na konci by sme teda, že zistili, že koľko znakov sa tam nachádza. Čiže prečítam jeden znak, zvýšim počet, prečítam ďalší znak, zvýšim počet. A čo je? A to je end of file, čiže pokiaľ nenarazí na koniec toho súboru. Presne tak, že to mechanizmus veľmi jednoduchý na to, aby sme to teda zvládli aj my s našimi skúsenostiami, aj teda to by som nejak pocitoval, tak takže týmto tu nás začneme a pozrieme sa teda na to, že jak to s tým brátaním tých, alebo teda, že zisťovaním veľkosti v tom bičku teda bude. Takže poďme na to. Jak to nazveme? Size of, hej? C. Takže poďme na to. No, dobre, prvá vec. Jak sa to v tom C-čku teda, že s tým pracuje, s tými súbormi? Prvá vec, ktorú tam potrebujeme vedieť alebo poznať, je typ s názvom file, alebo teda, že file hviezdička. File je definovaný, je v podstate nejaký štruktúrovaný typ a je definovaný v hlavečnom súbore STD.h. Čiže pokiaľ pôjdete do toho STD.h, tak tam môžete vidieť, že celú štruktúru toho file. Teraz akákoľvek operácia, ktorá bude pracovať so súborom, tak bude referenciou alebo výsledkom, že keď pôjdete otvor súbor, výsledkom bude práve referencia na tento štruktúrovaný typ file. Čiže prvá vec, ktorá nás teda čaká, je, že otvoríte ten súbor. No, a súbor sa otvára pomocou volania funkcie fopen. A som hovoril, že teda on vráti nejaký, že file hviezdička, že fp. Hej, čiže to je nejaký, že file pointer a funkcia sa volá fopen. No, dobre, tak super, ideme otvoriť nejaký súbor, tak pomocou funkcie, že file open. Tak aké parametre bude mať asi tá funkcia? Určite, čo v nej bude. Názov súboru, hej, tak tuto dáme, že main.c, alebo teda, že zo.c. To by tu mohlo byť. Dobre, to je prvá vec. A druhá ešte, ktorú tá funkcia bude mať, je režim, v akom ten súbor budeme otvárať. Totižto sú rozličné prístupy, ktorými sa dá pracovať s tým súborom a my budeme rozlišovať ako keby tri také tie hlavy. Že režim iba na čítanie. Že ja otvorím ten súbor na to, aby som z neho vedel čítať údaje. Takže to znamená, že nebudem vedieť len zapisovať alebo meniť ten obsah, proste budem vedieť len čítať. Druhý režim je na zapisovanie. Tak zapisovanie v podstate znamená, že áno, viem prepisovať, teda, že mám tam nejaké dáta, viem to prepísať, alebo teda, že mám prázdny súbor a viem to zapisovať, alebo teda, že vyplním to. A potom je ešte tretí režim, mám to, že append. A append to je čo za režim? Ako? Zapisovanie, ale tak aký je rozdiel medzi writem a appendom? No, to je podstatné. Append po slovensky? Čo? Hej, príklad, presne. A toto bude presne taký ten spôsob, alebo taký ten režim, že ako sa s tým súborom pracuje.
Lebo keď si predstavíte, alebo teda, že otvoríte si súbor vo svojom najobľúbenejšom textovom editore Tektory, áno, a teraz budete mať nejaký že mocný text, čiže takéto niečo, tak vy keď ten súbor otvoríte, tak ono to funguje úplne aj v tom C-čku, alebo teda, že pri práci s tým súborom, tak tu sa nachádza niekde kurzor. A ten kurzor posúvate presne podľa toho, tak, keď pracujete s tým editorom, presne podľa toho, že kam ho chcete dostať. V rámci toho editora vieme ešte hovoriť o tom, že OK, tak je tam nejaké číslo riadku a číslo stĺpca. Keď budeme pracovať s tými súbormi tu na v tom, budeme s nimi programovať, to nie je číslo riadku a číslo stĺpca, ale bude viac menej iba, že vzdialenosť od začiatku. Rozumiete? Čiže keď otvorím ten súbor, tak tá vzdialenosť od začiatku je 0. Ja som na začiatku toho súboru. A keď pôjdem, že plus 1, plus 1, plus 1, plus 1, až dojdem sem, tak to bude vzdialenosť, ktorá bude veľká, alebo teda, že bude rovná dĺžke toho súboru, alebo teda, že počet znakov v tom súbore. Rozumiete? No, a teraz naspäť k tomu appendu. Keď ja otvorím ten súbor na čítanie, kurzor sa nastaví tu. Keď na zapisovanie, ten kurzor sa nastaví tu. Keď na append, on sa nastaví tu. Rozumiete? No, dobre, tak poďme ďalej. Takže momentálne, tak do akého režimu by som potreboval ten súbor otvoriť? Čítanie, hej. Takže čítanie bude znamenať, že R ako read a to je takmer všetko. No, a teraz pár vecí, ktoré s tým súvisí. Podobne ako sme mali volanie cloud alebo malo a s tým kontextom alebo s tým podtextom, že ako náhle si vyhradíte nejakú pamäť, tak rovno by ste mali písať, že free, aby ste na to nezabudli. Čiže podobne je to aj tu na, že každý F open by sa mal nachádzať F close. Čiže tuto niekde rovno napíšem, že F close, FP. A zase bude platiť niečo podobné, ako keď sme sa hráme s tou alokáciou pamäť. Že, OK, keď otvoríte súbor a medzi časom ten program ukončíte, tak ten systém sa postará o to, aby tie zdroje uvoľnil, čiže aby zavrel ten súbor, ktorý máte otvorený a tak ďalej a tak ďalej. Nespoliehajte sa ale na to, je to taký, že lenivý a bad practice. Totiž to sa môže stať, že tá situácia je taká, že ten počet súborov na počet otvorených súborov na jeden proces je obmedzený alebo limitovaný. To číslo je síce pomerne dosť veľké, ale v závislosti od toho, čo robíte, že ho môžete veľmi elegantne vyplývať, len kvôli tomu, že si nebudete zatvárať súbory. Takže ku každému F open by sa mal nachádzať F close. Čiže to je prvá vec. Ďalšia, ak začnem s tým fajlom pracovať okamžite teraz, tak môžem byť dosť nešťastný, lebo ten čas, ten súbor zo.c tam neexistuje. No, takže jedna z tých takých základných kontrol by mohla byť, že ak FP sa rovná 0, tak v tom prípade asi nedošlo k otvoreniu. A nie, že asi, ale určite. No a povedzme na tých prípadoch, že prečo ten súbor nemohol byť otvorený. Neexistuje, dobre, ďalej. Není tam, to asi neexistuje. Dobre, ďalej. Čo? Môže byť v inom priečinku. Hej, dobre, takže cesta je nesprávna, hej, čiže, dobre, okej, ďalej. Nemá prístup, hej, alebo vhodné prístupové právo. To si môže znamenať, že ja mu viem povedať, že tak berem ťa, že chcem ťa otvoriť na zapisovanie. A ja mám, dajme tomu, že právo na čítanie toho súboru, ale rozhodne nemám právo na zapisovanie. Čiže aj to sa môže stať. A ešte niečo vás napadá? Zlý parameter, akože že tam dá také ako výnes, hej. No, tak to má asi skryne, možno, že aj napríklad neviem, čo nás skryne. No. Dobre, ale to sú také tie, že tri najpodstatnejšie, že súbor neexistuje, respektíve sa nenachádza tam, kde ste ho dali, čo v podstate vyplýva, že neexistuje, alebo teda, že nemám na to právo. Ja teraz vieš otázka, že či na právo čítať ten súbor, zapísať ten súbor, alebo môžem vojsť do daného priečinku, kde sa ten súbor má nachádzať. Čiže rozličné veci. V tom prípade, ak ten súbor nie je otvorený, tak tá funkcia evopen vám vráti 0. No, a teda tým pádom jasné, že printf, sorry, ale toto neexistuje. Skús sa pozrieť bližšie, lepšie. No a exit, čo to máme? Exit file lure.
ale toto tu nám by malo byť niekde tu. std lib. OK, zamakám. Prečo som to nazval size of? To je také, no dobre. Make size of. Size of. Dobre, a poďme to pustiť, čiže size of. A vyzerá to tak, že zo tu je, hej, zo C. A keď teraz urobím presne to, že to nebude že zo C, ale to bude jano.c, alebo to zo old.c, a teraz to spustím, tak presne tak sa skončí. Hej, čiže nemáme čo robiť, tak sme to ukončili. Dobre, takže toto je prvá vec, ale posuňme to teda naspäť. Takže poďme ďalej. No a teraz nastáva ten pravý moment, že OK, máme otvorený súbor, zistili sme, že či ten súbor existuje a preventívne sme ho zavreli. Potrebujeme prečítať práve jeden znak z neho. No, a otázka je, že ako? Čo? Hej, getchar. Getchar je ale čítaný zo štandardného vstupu. Ale to v C to potom funguje tak, že no, tie funkcie, ktoré sme používali na to, aby sme pracovali so štandardným vstupom, budú mať aj svoju súborovú verziu. To znamená, že presne tak, ako ste ich používali nad štandardným vstupom, budú vedieť pracovať aj so súborom. Akurát sa budú trošku líšiť v názve, že vy pre funkciu dáte písmeno F. Takže mali sme printf, tak bude F print F. Mali sme scanf, tak máme F scan F. Mali sme getchar, tak máme F get C. Čiže nejak takto bude vyzerať. A v podstate by ste mali nejaké také funkcie, keď ste sa učili pracovať s reťazcami, že scanf a print však. No, tak to je niečo podobné, ale úplne iné. Dobre, takže poďme na to. Takže momentálne teda, že keď urobím, že fgetc s parametrom, že z akého súboru, tak mi povie, že to bude, že char c. No, môžeme sa na to pozrieť, sorry, to mi ušlo. Môžeme sa na to pozrieť, že aký je ku tomu help, že fgetc, tak file stream a vráti nejaký integer. No, tak integer to by mal byť taký ten, že char každopádne. A fgetc reads the input, next charakter, no a tak ďalej, a tak ďalej. No, takže môžeme vyskúšať a skúsim ho vypísať rovno na obrazovku, že percento c a tuto dáme, že c. To som teda zamakal. Size of. No, a je tu mriežka, vidíte, hej? Keď sa pozriem do toho zoo.c, tak prvým znakom je naozaj mriežka. Ja skúsim tu nadať, že veľké X, že či to naozaj funguje dobre. A funguje, vyzerá celkom dobre. Môžem skúsiť dať, že či keď tam dám ešte zavínač, že čo to povie. Dobre to fičí. To vyzerá, tak 3 z 3 prešlo, tak to bude isto dobré. Size of. Dobre, takže odtiaľ to by sme mali. Takže vieme načítať jeden znak, ale hovorili sme, že to tajomstvo nebude v tom, že načítame jeden znak a hotovo Hirošima HD, že ten súbor má trošku jeden znak a my chceme prečítať všetky znak. Takže teraz to urobíme ako? Cez taký cyklus. Hej, OK. A teraz ten cyklus bude fungovať pokiaľ? Po čo? Po koniec súboru. A ako zistím, že som na konci súboru? Ako? Podľa toho, čo vracia fgetc. On by mal fungovať možno, že tak, že ja ak ho zavolám znova, fgetc, tak čo myslíte, čo vráti? Aj C som tu chcel dať. Čo myslíte, čo vráti? Ďalšie ičko, hej, lebo tam začína, že include. Takže on v podstate urobil to, že tým, že ja som zavolal fgetc, tak prečítal to háčko a posunul sa na ďalší znak. Keď som zavolal znova, tak prečítal to ečko a posunul sa na ďalší znak. Presne tak to bude fungovať. Hej, čiže podobne, ak s tým kurzorom vy prechádzate, v tom testovom editore, tu nám podobne je tam nejaký kurzor, to budeme volať, že offset, že vzdialenosť od začiatku, a ktorý bude sa takýmto spôsobom, že posúvať, až kým nedorazí na koniec. No, super. A tu už to si teda, že prezrádzal, že existuje nejaký EOF. A EOF je skrátka z čoho? End of file. Presne tak. A to znamená, že každý ten funkcia, hej, že ktorá pracuje so súborom, tak ona niečo bude vrácať. A obyčajne je teda, že keď tá funkcia dorazí na koniec toho súboru, tak vráti EOF.
Hej, že end of file. To je nejaká konštanta, ona má myslím, že hlboko minus 1. Takže v princípe minus 1 znamená, že, no, že koniec. No, super. Takže toto je jedna vec. Takže môžeme sa na to pozrieť, že čo s tým teda spravíme. Čiže hovorili ste, že budeme načítavať dovtedy, pokiaľ netrafíme ELF. Tak ste hovorili, nie? OK. Tak túto, že v hyle C je rozličné od ELF, tak čo? Tak budem načítavať ďalší, nie? Alebo dobre, tak vypíšem aktuálnu hodnotu, načítam ďalší a som skončil. Také dačo, hej? No, skúsime. Zamakám, pustím a vyzerá to celkom dobre. Že vypísal všetko. No, paráda, že to znamená, že v podstate to už máme celé hotové, nie? To už len ten vyzerá dobre riešenie, už stačí, aby ten, čo to začal hodnotí, teda arena vyporátala všetky písmena, ktoré to vypadlo. A to malo ďalšia zvlášť. Dobre, jak to porátame? Ako? Dáku premenu, int counter, strike, hej, dobre? A teraz čo? A namiesto toho print foo, tak urobíme toto, hej. A teraz tento posuniem sem a poviem, že čo? Že counter, či size of his file is paráda. Zamakám, pustím, lslh, lslzo.c, však to bolo. Čiže 2380 mi vyšlo, 2380 to naozaj je. No, vyzerá to, že dosť dobre sme to spravili. Super, máme prvý program, ktorý pracuje s súborom a vyrobí to tá, že OK, znak to znakom prejde a zistí, akú má veľkosť. No, vidíte v tom nejaký problém? Niečo, čo sa vám tak nepozdáva. No a ako? Aha! Čiže ty chceš takéto niečo urobiť, hej? Že nemusíme to niekde ukladať, že možno, že stačí urobiť len toto tu. While fgtc fp je rozličné od eof. Také, hej? Čiže ušetrím tento riadok a ušetrím tento riadok. Asi. Takže skúsime to vykomplikovať. Hej. Čiže ušetrili sme 2 riadky. Super. A ešte tam je dačo také, že blbé? Vás bývate na dedine, alebo koľko z vás kúrite drevo? Bo môžete bývať aj v mesiach kúriť drevo. No, super. Dobre, a teraz, keď viete, akože drevo pomôže do chalupy, to znamená, že kúriť v krbe alebo v peci, to znamená, že doniesť drevo. A teraz, toto tu, čo sme my urobili, to je taký, že podobný prístup. Že momentálne to znamená, že ja keď idem kúriť, že príjem k tomu krbu a hodím tam jeden klátik. Teraz idem vonku, aby som zobral z drevárne prvý klátik, ho doniesol a hodil ďalší. A potom zase si vyjdem, aby som teda tých 50 metrov do tej drevárne zvládol a si zobral a hodil ďalší. Ako to vyzerá u vás? Presne tak isto? A ako? Aha, čiže oni majú fúry, dobre, my to budeme nazývať buffer. No a? Hej, a tam sa to nakladá. Rozličné verzie tých bufferov alebo fúrikov máme, to používať na čo iné. Ja čo? A ja neviem si dať ako už, nie, ja si použiť tento. Ako? Alebo sú kvalitné brikie. Hej, sedí vec. Čiže nie je briket ako briket, alebo kúcka uhlia, subotské uhlia, alebo ten penskej uhlia, po penskej uhlia. Lebo, takže keby sme mali takým spôsobom kúriť, tak to by asi kúriť fakt celú noc. A
teda, že s tým, že budem vychádzať a vchádzať s tým jedným kládikom. Lebo veľkosť toho buffera je jedna. A keby som použil tento princíp, tak nie len, že aj vnútri je teplo, ale aj nie je teplo, to všetko oberá. A podobne to funguje aj tu. Každá tá operácia, akože vy to tak trošku nadnesie, že ono, keby sme sa pozerali trochu nižšie, tak aj tu už funguje na tejto úrovni nejaké bufferovanie. Ale každá tá operácia v ako keby znamenala, že prečítaj z toho súboru práve jeden byte. Čo znamená, že ja poviem tomu disku, že roztok sa, tam je nejaká plávajúca hlava, že nastav sa na ten súbor a prečítaj mi ďalší byte. A on nic nie, iba jeden byte. Aj napriek tomu, že tie súbory sa ukladajú do nejakých blokov o veľkosti, dajme 4 kB. Ja chcem, aby mi prečítal práve jeden byte. Že v tomto prípade sa zapotí dosť ten počítač, dosť ten disk. Keď pôjdem takýmto prístupom, že byte to byte. Bude to hodne dlho trvať. Ako keby som mal naložiť celú tú vec, len s tým, že chodím po jednej kocke uhlia, alebo po jednej brikete, alebo jednom plátiku dreva. No, takže teraz hľadáme voľby fúry na to, aby sme si povedali, že OK, po jednom to je dostate, že trafí. Takže skúsme to po viac. Taký nápad? To je to sa? To je práve to, že nevysvetlím, myslím. Lebo momentálne sme urobili 2380 tých operácií, že načíta. Hej, jeden byte za jeden byte. No, tak teraz skúsime urobiť si tu na nejaký že buffer. A to v podstate môžeme aj túto. Čiže tuto robíme nejaký že buffer, char, buffer a povieme, že to bude že o veľkosti 10. Čiže momentálne budeme robiť, že načítam, teda budem mať, že fúrik, do ktorého viem napríklad 10 kladíkov, hej? Alebo teda, že uhliak, no oni proste, kde viem hodiť, že 10 kúskov toho uhlia. Alebo teda, že paletu, na ktorú viem naložiť, že 10 brikiek. No super. A teraz, ako naraz prečítam 10? Scanf. Presne tak. Takže ja tu viem urobiť, že použijem scanf, ale ako som spomínal, že on sa nebude používať úplne presne, ale máme tu na jeden parameter navyše. Tento zvyšok je úplne rovnaný. Ale toto tu nám musím povedať, že tak, počúvaj, pracuj s týmto súborom. Lebo ja naraz môžem mať otvorených niekoľko súborov. Takže ak môžem povedať, že čítaj z tohto tu súboru, tak mu to musím dať ako prvý parameter. Podobne ako keď ste pracovali s reťazcami, hej, čiže bolo scanf, tak ste hovorili, že z ktorého stringu reťazca to má čítať. No, dobre, tak sa na to poďme pozrieť teda. Takže čo to máme, že scan, poviem mu, že z fp načítaj. A čo idem čítať? Aký typ údajov? Percento C? Hej, presne, dobre, do toho buffera. A teraz túto budem, a čo mi ten scan vlastne vracia? Scan int, tuto je nejaký počet znakov, čo načítal, kde mám return? Scan reads input from the string point and dobre, tak to vieme, ale return errors. Return. This function return the number of input items successfully matched and assigned. Aha, dobre, či to by mala byť asi, že nie nulová nejaká hodnota. No tak sa poďme na to pozrieť, hej, že to bude, že int, taký, že size, hej. Dobre, a teraz, pokiaľ size je väčšia ako 0, alebo v podstate viem sa pýtať aj na to, že pokiaľ size je no dobre, tak je väčšia ako 0, tak v tom prípade counter plus sa rovná size, píšem ako parádne, ale vo vnútri už musím urobiť ďalšie načítanie. Také niečo. A bodkočerka, jasné. Aha, díky, to aj tu. Hej. No, môže byť? Ešte raz? Nepočul som riadne. No tuto ukladám. Aha, jaj, díky. Pravdu máš. Ja tak rád mažem, tak som si to už asi zmazal celé. No, dobre, takže takto pokiaľ to mám, možno, že to je aj dobré, tak to skúsme. Make size of, pustím size of a výsledkom je segmentation fault. Tak je tu niekde zrada. A teraz je otázka, že kde?
že celý file. Otázka je, že ako funguje ten percento %s. Ešte raz? Môžeme skúsiť ešte takto, že keď už sme pri tom, dobrá poznámka, že uvidíme, že pokiaľ nás to teda, že potiahne ďalej, ešte raz? Počkaj, tak som nepočul, že čítame až... Čítam za koncom súboru, že súbor skončil, čítam za EOF. Aha, no tak počkaj, môžeme upraviť podmienku, možno, že som ja zle čítal dokumentáciu, počkať, že return value, hej? Return. These functions return the number of input items successfully matched and assigned, which can be fewer than provided for or even zero in the event. The value of EOF is returned if the end of input. Dobre, tak sa vieme pýtať na to, že či SISA je rozličná od EOF. Hej, čiže buď tam vráti, že počet načítaných nejakých tých jednotiek, alebo na druhej strane tam, alebo vráti end of file. A prečo by mám presiahnuť ten buffer? Kde je to? Aha. Sorry. Hej, presne tak. A tuto je jedna zatrknutá ríša s tým scannerom. Keď tam poviete, že tá prvá vec, prvá vlastnosť, ako by načítala ten scanner tie rekasy? Od bieleho znaku po bielý znak. Presne tak. A handicap, ktorý to celé má je, že vy sa nemôžete tam dať iba percento %s, nemôžete si byť istý veľkosťou. Vy tam môžete nastaviť buffer, ako my máme teraz na 10. Ale nemôžete si byť 100% istý, že by to fungovalo pre ten riadkov, že to rozhodne bude fungovať pre ten z jeden riadkov. Uvidíte, že tu došlo presne k tomu problému, že snažíme sa do toho buffera nadať viacej ako 10 znakov. Takže OK, my môžeme experimentovať s tým, že ja tu dám čo? Že ten buffer bude veľký, ja neviem, že 100. Make size of. Pustím ten size of a už to vyzerá byť celkom dobre. Takže bokalo sa mi tam všetko. No, je to sice rieša takáto, to teraz tomu neriešme, ale práve toto je problém, s ktorým sa môžete stretnúť pomerne pravidelne. A keď ste na to riešenie, aj scanf sa dá tak nastaviť. Počkať. V scanf viete použiť niečo takéto. Čiže ja tu poviem, že to bude že 10, ten buffer. No, akurát si to by som mal povedať, že to bude že veľké, 10 znakov, či takto. Takto, hej. Čiže viem mu povedať, že načítaj maximálne 10 znakov. Ten minus 1 s oným segmentátorom na konci, čo v podstate znamená, že OK, momentálne načítaj maximálne 10 znakov, hneď. A teraz pokiaľ som sa veľmi až tak nepomýlil, tak keď to pustím, tak to prešlo. Hej, ale keď sme hľadali trošku vyššie, čo bol tá štruktúra, aj keď v podstate už to vidno, hej, že ono je to zarovnané naozaj na tých 10 znakov. Tam je while, keď na hore, určite za tým zákonka, ale keďže to je asi dlhšie ako 10 znakov, tak tam to presne rezol. Čiže práve teraz som obmedzil ten scanner, aby načítal maximálne 10 znakov. Áno. Áno aj, jasne, ale to ešte nehovoríme. Čiže dobre si trafil, ale dobre si povedal, teraz sa hráme s takými tými excel-ovými súbormi, to už je práca viac menej, že binárnymi a takými súbormi čítané. Ale dobre, áno aj. Dobre, rozumiete tomuto tu? No, fajn, a teraz sa poďme na to trošku. Zavolal si túto jednu našu kolegyňu, doktorátku, ktorá vám ukáže, že aké veci z toho plynú. Takže my sme sa trošku hrali s tým, že sme spomínali takú typ, že buffer overflow, ale sme hovorili o tom, že je to pomerne nebezpečná vec a že to C-čko dalo ako keby tú dôveru vám, že vy určite viete, čo s tým chcete robiť. Len občas ani vy neviete, že čo s tým chcete robiť. Tak vám ukážem, že ako sa to dá celkom pekne, že zneužiť. Dobre, ja ti to nachystám. Toto je tvoje.
A od tebe by som... Asi terminál najprv skúsim si... Hej, dobre. Dobre, prepneme sa, hej? Tak ja Počkaj, tá tvoja klávesnica. Tak ona je taká ako normálne. Čo hľadá? Počkaj, hľadám špeciálne znaky, že by som podľa mňa znatkovala. Aha, dobre. Lamitku máme kde? Toto? Aha, OK. Potom druhé tu. Dobre, čiže toto... Zatiaľ povedzte taký vtip. Vtip sa nachystáme. Taký vtip. Myslím, že sa taký naučím a... Aha. FK. Ak chceš, že ti mám dačo stlačiť, tak ja ti stlačím. No, Ale dobre. počkaj, si dal do pozadia. Hej. No, ideš. Či čo? Tak ešte raz. Aha, super. Dobre. Aha, super. No, dobre. Ak chceš taký znak, pýtaj sa. No, jasne. Čo? Dobre. Aha, už som, Nič, hej. Dobre. Prepne si. Dobre. Dobre, cez alfa. No tak klasika na úvod, keď ste zvyknutí na nejaké rozloženie klávesnice, zasadnete za iný počítač, tak je to katastrofa. Ale dobre, no nejak sme to zvládli. Mirek vám spomenul nejaký taký jeden zo základných problémov, ktoré môžu nastať pri práci s reťazcami a hlavne v C-čku. A ono sa to na prvý pohľad zdá, že je to zraniteľnosť typická len pre C-čko a že keď prejdete na nejaké iné technológie alebo iné jazyky, alebo keď budete používať nejaké iné programy, že sa s tým už nikdy nestretnete, ale ono sa to vždy niekde tak nenápadne priplíži cez, dajme tomu, nejakú treťostrannú knižnicu, ktorú niekde nejaký framework používa. Ani neviete ako, môžete sa dostať do situácie, kedy ten váš program bude zraniteľný práve cez nejakú takú nedokonalosť v implementácii. A celkom taký funny príklad, s ktorým som sa ja stretla, je Android Keystore Service. Je to nejaká tá služba na ukladanie nejakých zabezpečovacích kľúčov. A toto, čo môžete vidieť, je úryvok priamo zo zdrojákov tej služby. A je tam taký komentár, ktorý hovorí, že to keep things simple, buffers are always larger than the maximum space we needed, so boundary checks on buffers are omitted. Urobili presne to, čo je hrôza všetkých ľudí v oblasti bezpečnosti.
spoliehali sa na to, že buffery, ktoré v tom programe majú, sú nastavené na dostatočnú veľkosť a že nikdy používateľ tú veľkosť nejak nepresiahne a všetko je v suchu. A môžeme si to ešte raz zopakovať, aby sa nám to dobre vrilo do pamäte. Boundary checks on buffers are omitted. Toto seriózne programátori urobili, ešte sa k tomu aj priznali v tom zdrojovom kóde. No ale bola to veľká chyba, lebo nejakí šikovníci, hackeri zistili tú zraniteľnosť a samozrejme potom to využili vo svoj prospech. Vytvorili nejaký ten exploit, ktorý to využil a pomocou neho sa potom vedeli dostať v podstate jednoducho do akéhokoľvek zariadenia s systémom Android. Myslím, že to bola verzia do 4.3 to bola verzia, hej. V 4.3 to myslím, že už fixli. No, v čom funguje ten princíp toho ich útoku a asi ako to funguje? Dôležité je vedieť, že každý program, ktorý sa spúšťa, dostane k dispozícii pridelené nejaké množstvo pamäte, nejaký taký úsek. Ten úsek pamäte je rozdelený na menšie časti, do každej z tých častí, do toho segmentu, tak sa im hovorí, sa vyhradí miesto vždy pre niečo iné. Jeden segment je pre kód toho programu, ďalší segment je pre nejaké globálne premenné, inicializované premenné, neinicializované premenné a tak ďalej. Je tam aj segment ktorý sa využíva v podstate pri tých funkciách malloc a podobných, ktorý sa dá teda variabilne spravovať. A v podstate ide o to, že v kóde, keď máte nejakú funkciu, kontext tej funkcie sa ukladá do jedného z tých segmentov. A v segmente je vždy vyhradený nejaký úsek pamäte pre tie premene, ktoré sa potrebujú uložiť. Takisto je to aj v nejakom jednoduchom programe, keď tam mám premenu int, premenu nejaké pole, nejaký buffer. Toto sa mi uloží do toho stack segmentu. Respektíve vyhradí sa mi priestor pre uloženie tých premenných do stack segmentu. Podľa toho, ako ja si v tom kóde špecifikujem, že aké veľké to pole má byť, toľko miesta sa mi vyhradí. Lenže problém môže nastať vtedy, keď ja pracujem s nejakým vstupom mimo toho programu a náhodou do tej vyhradenej premenej sa mi chce uložiť nejaký dlhší text. Potom môže nastať práve to, že keď mám vyhradenú premenu pre to pole, tú pamäť pre to pole, to je to Ačko, ono má nejaký počet tých pamäťových buniek, potom za tým už by malo nasledovať Bčko, čiže niečo iné, ale do toho Ačka chce sa mi uložiť nejaký dlhší reťazec znakov a ono v podstate pretečie to z toho Ačka až do toho Bčka. Tu mám aj nejaký laserový meč. Čiže ten string je dlhší ako Ačko a už ten ďalší znak mi prešiel do premenej B. A to je problém, lebo v podstate ide o pristupovanie k pamäti, ktorá je už mimo tej premene, s ktorou chceme pracovať. A ak náhodou vykonávanie programu závisí na tej ďalšej premene, na tom Bčku, a tam sa mi dostane nejaká iná hodnota prostredníctvom toho Ačka, tak je to zlé, je to problém. Môžeme sa aj pozrieť na taký jednoduchý príklad, ako by mohol vyzerať program, ktorý niečo také robí. No. Dajme tomu, že nedáme si nejak veľmi záležať s tou implementáciou, lebo hej, robíme niečo úplne jednoduché. Ide v podstate o programček, ktorý mi uchováva nejaké tie moje informácie, ktoré ja nechcem držať v hlave, ale chcem to mať k dispozícii, keď si zadám pri spustení programu nejaké to moje super heslo.
A funguje to tak, že argument pri spustení programu je tým mojím heslom, ktoré mi to v podstate celé zabezpečuje. A mám tu pomocnú funkciu Check Authentication, ktorá sa zavolá a tam sa mi deje tá kontrola. Na začiatku tu mám premenu out flag, čiže v podstate výsledok tej kontroly sa mi uloží do tej premenej. Na začiatku to mám nastavené na 0, to znamená, že nemám zabezpečený prístup, nemajú sa odkryť tie tajné informácie. A potom tu mám nejakú pomocnú premenu, buffer, je to pole. A v podstate tu použijem funkciu string compare strcmp, ktorá mi robí to porovnanie s mojim super heslom jahodka. A keď návratová hodnota volania tej funkcie strcmp je rovná 0, znamená to, že to heslo, ktoré som zadala pri spustení programu, je rovnaké ako tento reťazec jahodka a znamená to, že program spustil ten človek, ktorý má mať k tomu prístup, čiže flag sa mi nastaví na jednotku. V opačnom prípade sa nič iné nezmení a tu mám len return flag. Čiže vráti sa mi hodnota z tej kontroly, buď je to 0 alebo jednotka. Čiže keď mám návratovú hodnotu väčšiu ako 0, alebo teda inú od 0, tak sa mi zobrazia moje supermocné informácie. V opačnom prípade len, že prístup je odmietnutý. Úplne jednoduchý programček. A môžeme si ho skúsiť spustiť. Ale aby ste mi verili, že nič tam mocné nenastavujem a nemením, tak to rovno aj skompilujem. Pozerám, že tam mám už nejaké ďalšie verzie. Dobre. Authentication. Dáme si, že Authentication 3. Dobre. Kompilácia mi zbehla, nič mi tam nekričalo. No a teraz si to skúsim spustiť. Authentication 3. Keď nezadám žiaden argument pri spustení, tak mi tam vypíše, že usage je taký, treba zadať password. Dobre, tak si tam zadám password, dám si tam zatiaľ, že Malinka mi nezabezpečí môj prístup, lebo to nie je dobré heslo. Dobre. Žiaden password sme skúšali, iný sme skúšali, teraz skúsime tú jahodku, či nám to naozaj funguje. Áno, jahodka je dobré heslo. No a teraz sa trošku žijeme do situácie takého nejakého záškodníka, ktorý sa s tým chce trošku viac pohrať a nájsť tam možno, že nejaké neošetrené temné zákutia. Takže spravíme si takú vec, že a možno necháme tam malinku, napíšeme si niečo dlhšie a zrazu nás to pustilo ďalej. Len tak. Fíha, a dokonca ani segmentation fault. No, dneska mi to ide. No, takže ten problém, čo nastal. Tu sme zadali nejaký dlhší reťazec, ako bol vyhradený v tom našom bufferi na ten password. Čiže stalo sa to, že časť toho stringu, čo som zadala, sa dostala do toho buffera, prekopírovala sa tam, ale keďže to nevošlo celé tu, zvyšok pretiekol ďalej do tej ďalšej premennej
a preteklo mi to do tej premennej toho flagu kontrolovacieho. Tu je taká malá záležitosť, že tie premenné sa mi ukladajú do toho steku ako keby v opačnom poradí. Že tento buffer, ktorý tu v programe mám ako druhý, bude ako keby pred tou premennou out flag, čiže to, čo mi pretečie z password buffera, sa dostane do tej premeny intovskej. A tam potom budeme mať nejakú, neviem akú väčšiu hodnotu, už neviem, čo tam konkrétne bude. Ale keďže tá hodnota je iná ako 0, väčšia ako 0, hej, tá návratová hodnota z check authentication bude väčšia ako 0, tým pádom mi to zobrazí tie informácie, čo ja som ako programátor pôvodne nechcela, ale spravila som chybu, lebo neošetrila som si dĺžku toho reťazca, ktorý tam kopírujem do tej premeny. Čiže takýmto nejakým spôsobom sa dá zneužiť jednoduchá programátorská chyba. Úplne len banálna nepozornosť, tak vám to môže pripadať, ale na svete je veľmi veľa ľudí, ktorí práve na takýchto chybičkách sa obohacujú. A ono v podstate nemusí to byť aj presne takto, ako som vám ukázala tu, je to len veľmi jednoduchá ilustrácia. A v tejto dobe už máme aj nejaké ochranné mechanizmy, ktoré môžu zabrániť práve týmto útokom, lebo vie sa o nich. Napriek tomu, že sa o nich vie a že existujú obranné mechanizmy, tak stále sa to deje, stále sa tie útoky opakujú, len sa vytvárajú nejaké iné variácie, lebo veľa programátorov je nepozorných a práve to C-čko je dobrý jazyk v tom, že učí vás dávať pozor na veľa vecí a tým pádom, keď potom naberiete tie správne také nejaké zvyky pri programovaní, tak potom v iných programovacích jazykoch sa budete vyvarovať takým nejakým chybám z nepozornosti. Takže v podstate pri tom neošetrení vstupu, či už to bude len taký nejaký parametr zadaný pri spustení programu, alebo či to bude nejaké načítanie zo súboru alebo čokoľvek, tam hrozí to, že keď vám ten reťazec pretečie do inej premennej, ak tá premena riadi tok vykonávania toho programu, tak môže sa stať, že tá funkcionalita bude iná, ako pôvodne bolo myslené a niekto sa môže dostať nejakým nechceným informáciám. V najlepšom prípade to dopadne tak, keď ten používateľ je rozumný a nemá nejaké zlé úmysly, tak zistí, že ten program mu možno spadol alebo že sa nedieje to, čo by sa malo, tak tú chybu nahlási tým developerom. To je taký ten prípad slušných ľudí. A v najhoršom prípade sa udeje to, že zistí to nejaký ten hacker a zneužije tú vašu chybu. Pokúsi sa nájsť zraniteľnosť skúšaním rôznych ďalších kombinácií tých stringov, ktoré tam môže zadať a potom už na to budete doplácať. Ešte mám taký veľmi jednoduchý programček, taký nejaký ďalší príklad, ktorý by som vám ukázala, že nie je to všetko len o ukladaní nejakých tých reťazcov do bufferov, ale taká banálna vec, ako je printf, to vám tiež môže narobiť kopec problémov. Teraz to možno, že tak nevyzerá, hej, je to úplne jednoduché. Mám tu nejaký buffer na nejaký input, nejaký vstup, ktorý sa mi načíta a potom to, čo sa načítalo, sa vypíše na štandardný výstup. A to je všetko, čo ten program robí, ale je tam jedna vec a to vám ukážem.
tiež si to skompilujem, aby ste videli, že nič magické sa za tým nedeje. Formát. Dobre. No, teraz to čaká na nejaký vstup, ktorý ja zadám. Tak si tu zadám, že takéto niečo, enter, presne to, čo som zadala, tak mi to tam aj vypísalo. Hej. Toto bol reťazec, čo som ja napísala, to isté mi zduplikovala na štandardný výstup. A teraz taká zaujímavá vec, keď ja skúšam rôzne stringy, môže sa stať, hej, aj ten buffer overflow, to je jedna vec. A ďalšia vec je, že ja si tam zadám niečo iné, o čom ten programátor možno, že ani netušil. Ale teraz neviem, kde to mám na klávesnici. 9% na klávesnici. Shift 4. Nie, Shift 4 je $. Aha, 5. Dobre. Tak, dobre, našla som percento. Ja si vytvorím takýto nejaký, možno, že trošku nezmyselne vyzerajúci reťazec. No a teraz, keď dám Enter, stala sa taká vec, že nezduplikovalo to, čo som tam ja napísala, ale stalo sa to, že mi tu vypísalo časť obsahu pamäte. A prečo? No preto, že v tom programe, keď nemám v printf ošetrené formatovanie toho reťazca, ten printf nevie, že čo ja vypisujem. Keď je to string, tak dobre, vypíše to ako string, ale to, čo som tam ja zadala, slúži na vypísanie obsahu nejakej tej pamäťovej bunky. Čiže keď nemám do detailu ten printf ošetrený, takisto nejaký útočník to môže využiť a bežne sa to stáva, že oni skúšajú také nejaké kombinácie na zistenie obsahu pamäte, pokúsia sa zistiť, či v tom programe nie sú uložené nejaké heslá, nejaké iné citlivé informácie a proste kadečo. Takisto sa to dá celkom pekne rôznymi kľúčkami využiť na úplné zneužitie toho, čo ste napísali. Čiže ďalšia taká vec, nemusí vám vôbec napadnúť, že niečo také sa dá urobiť, ale fakt. Stačí malá nepozornosť, že tam nedáte, že ten printf má byť že nejaké percento s a nech sa vypíše ten input. Stačí, že toto vy necháte a proste už je to nejaká zraniteľnosť, ktorá sa dá zneužiť. Čiže tam tých kombinácií a možností na vytváranie exploitov je strašne veľa. A všetko to, čo zadáva používateľ alebo čo závisí na nejakých externých zdrojoch mimo toho programu, tak to je miestom na vytváranie takých tých hackov a zneužitie v tom programe. No a potom, ako náhle má tá vaša aplikácia viacero používateľov, keď ju nepoužívate len vy, ale aj nejakí ďalší ľudia, tak čím viac používateľov máte, tým je to horšie, tým tie následky sú ničivejšie. Ako náhle sa zistí, že vaša aplikácia je zraniteľná a sú tam chyby, tak poprvé hneď strácate používateľov, strácate dôveryhodnosť, váš boss samozrejme nebude z toho nadšený a môžete prísť o prácu, stratíte reputáciu a jednoducho hrozné veci sa môžu diať.
A len pri takej malej nepozornosti. Takže netreba sa spoliehať 100% ani na nejaké tie kontrolné mechanizmy. Valgrind je síce úplne super nástroj, lebo vie odhaliť veľmi veľa chýb, ktoré v tom programe môžu byť, ale ako náhle to závisí od nejakého toho používateľského vstupu, Valgrind to odhaliť nemusí. A stávajú sa presne aj tie situácie, že to prepísanie nejakej ďalšej premenej v pamäti, keď nastane len pri zadaní nejakého dlhšieho toho reťazca a vy keď pri tom testovaní to nezohľadníte, tak nemusíte to odhaliť nikdy. A kontrolné mechanizmy, ktoré sú tiež veľmi účinné, nejaký ten stack smashing protection, on v podstate je už zahrnutý aj do kompilátora, ale ani na to sa netreba spoliehať. Napríklad ja na mojom počítači, ktorý bežne používam, keď by som spustila tie programy, ktoré som vám ukázala, tak by ma to len tak nepustilo. Hneď by mi vyskočilo, že detegovalo stack smashing a jednoducho aplikáciu mi zabije a koniec. Ale jednoducho teraz som to skúšala inde a tam zrejme ten mechanizmus východiskovo nebol zapnutý, alebo možno, že ani vôbec nie je, to teraz netuším. A v pohode mi to všetko prešlo. Ináč by som musela vypnúť ten stack smashing protection, aby to takto pekne hladko prešlo, ale zrazu som na inom systéme a ide mi to v pohode. Takže nemôžete sa spoliehať na to, že keď u vás to funguje a všetko beží hladko, že to presne tak isto bude bežať aj u niekoho iného. Každý ten systém má nejaké trošku iné nastavenia a detaily, ktoré môžu zohrávať úlohu. Takže myslíte dopredu aj na to. Nie všetko, čo funguje u vás, funguje aj inde. No, toto som už spomínala v podstate, keď vypnem ten stack smashing protection, tak som zrušila jeden z tých hlavných štítov, vtedy sa dá robiť veľmi veľa útokov. Ako náhle ten protection zapnem, je to komplikovanejšie, ten hacker sa viacej narobí, kým zistí nejakú tú kľúčku, ako to všetko obísť, ale aj tak je to všetko obíditeľné. Aj ten data execution prevention sa dá obísť, aj address space layout randomization, čiže nejaká randomizácia rozloženia pamäte, to sa tiež dá obísť. Takže je to blbé, no. Svet je zlý, temný, ale musíme proti tomu bojovať, musíme dávať pozor. Zameriavajte sa, dávajte veľký pozor, že vždy, keď pracujete s nejakými vstupmi, s nejakým textom, s niečím, čo prichádza mimo toho programu. A to treba fakt dávať pozor. Testovanie vášho programu. Skúšajte všetky možné prípady, ktoré vám len napadnú. Dlhšie reťazce, kratšie reťazce, úplne iné formáty, ako bežne by ten váš program mal použiť, aby ste odhalili čo najviac chýb, ako sa vám dá. A jedno také veľmi, veľmi mocné odporúčanie do budúcnosti, vždy, keď sa učíte nejakú technológiu alebo programovací jazyk, tak na internete sa dá nájsť veľmi veľa knížiek, tutoriálov, stránok, ktoré hovoria práve o takých tých best practices, ako programovať čo najlepšie, ako sa vyvarovať chybám a ako robiť tie vaše programy lepšími, odolnejšími voči nejakým tým útokom a hackerom. Či už je to C, či potom to bude Java, alebo .NET, alebo hoci čo iné, tak tie best practices vám vždy veľmi môžu pomôcť. Takže ďakujem za pozornosť. To je všetko. Dobre, môžeš. No, dobre, ďakujem. Tak vidíte, že nie je všetko zlato, čo sa blíšti.
S tým C-čkom je to taká celkom sranda, tá Janka už trošku že nahodila, že ona má aj svoje opodstatnenie, prečo sa učí práve C-čko, ale nie je že Python alebo Java ako ten prvý jazyk. A to sú presne takéto zapeklitosti. Aby ste si boli vedomí toho, že áno, aj taká vec sa môže nastať. Dobre, ale my tam pôjdeme ďalej. Ďalej, hej. Počkej, musím to zorientovať. Dobre. Takže vyskúšali sme si teda, že čítanie po jednom znaku, čítanie po skupine znakov, takže po slovách. Tak vlastne si všimli, tak keď teraz spustím ten mocný program, že SizeOff, tak on mi vyhodil, že 294. To čo 294? Stringov. Hej, že to teraz nie je, že počet bajtov, ale to je počet tých rekastov, ktoré on načítal. Čiže za každým, keď sme urobili, že scanner percento je, tak on práve v podstate, že jedna. Že načítal práve ten jeden rekast. A už je akurát otázka, že aké je dĺžky. My sme tam dali, že 10, či to znamená, že nie, že každý jeden je veľkosť 10, že 294 krát 10 znamená, že to je veľkosť súboru. Maximálna veľkosť toho rekastu. A ja tam vidíte, že tie rekasty sú aj jeden znak. A tak ďalej, a tak ďalej. Čiže ten scanner percentoves nie je dobrý nástroj na to, ale nie je dobrý spôsob na to, aby sme to vedeli porádať. Tá porádať si dĺžku. S dlhotuma v podstate je napríklad dobrý nástroj na to, aby keď je taký zase ďalší nástroj s názvom, že VC, tak VC je skrátka od čoho? Word count, hej. Že on porádal teraz čo? 124, 255 a 287. Jednotlivé riadky, slova, znaky. Hej, on sa dá použiť aj zvlášť. Čiže teraz napríklad sa nám, že koľko tu má riadkov, koľko tu má slova, koľko tu má znakov, alebo bajkov. Čiže ten scanner percentoves by bol celkom dobrý na to, že ak chceme porádať, že koľko je tam slov v tom súbore. Hej, ale dajme tomu ešte percento C by sa dá použiť podobným spôsobom ako tento getto C. A bol tu lepší nápad, teda, že to nie je vlastne najďalejší nástroj na to, ale najďalejší funkcie na to, aby sme vedeli, že porádať dĺžku alebo zrátať veľkosť toho súboru. A my sa pozrieme na taký, že druhý mechanizmus, ktorý vieme v tejto súvislosti použiť, a to je mechanizmus, keď sa na ten súbor budeme pozerať na binárne súbory. Lebo okrem toho, že ten scanner nám trošku s tým percentom uľahčil, že sme sa pozerali, že fúri, buffer, že nebudeme čítať tak po znaku, ale on aj veľmi veľa znakov vynechal. To boli ktoré znaky? Biele. Presne tak. Takže ak by sme to aj začali pchať vedľa seba, to, čo sme načítali, tak nám síce niečo vyjde, ale nebude to až také použiteľné, alebo teda, že nebude to jednak jednej. Aha, toto som nechcel, to som chcel toto, SizeOff. Čiže ak by sme napríklad urobili nejaký takýto experiment, že tuto dám, že OK, tak jedna veľkosť bude, že 100, čiže načítavaj veľké 100 a začni to vypisovať. Ale skúsime to takto, hej, že s medzerou. Make SizeOff. Čo? A to je nepodstatné, hádam to nebude dlhšie. No, ale takéto nám byť z toho. Vidíte, hej? Čiže stovka bola dostatočne dlhá nápad, ktorý je načítať akýkoľvek plný rekast. Ale teraz vďaka tomu, že on načítava iba znaky od bieleho znaku po bielý znak, a to považujem za rekast, sme prišli o všetkých biele znaky. Čiže ak by som náhodou toto tu uložil do nejakého súboru, že experiment.c a teraz pustil, že make experiment, tak som skončil veľmi skoro. Aj keď toto vyzerá, že to nebude možno že až také ťažké, lebo on čakal, že keď tu narobím include, tak ten bude na začiatku riadku. Tak skúsim tu porobiť nejaké takéto finty, že tuto podriadkujem. No, čiže takéto dačo a teraz to skúsim zamakať. Tak pôjde to, či nepôjde? Skoro. Tak ešte nejaká ďalšia zrada tam je. No ale práve akože tá zrada by mala súvisieť s tým, že sme práve pomazali tie kadejaké riadky. No a tak. No, čiže odpoveď na to, že ako sa tomuto vyhnúť, bude, že skúsime sa na to pozrieť, alebo skúsime sa pozrieť, ako sa pracovať s veľmi binárnymi súbormi. A
aké funkcie sú na prácu s binárnymi súbormi. Ale ešte skôr takéto introdačné, aké sú to binárne súbory? Čo? Jednotky a nuly. Však to sú aj textové súbory, potom jednotky a nuly. Sice nie, tam bol skemet napísaný a nejaké iné texty. Či jak? Aký je rozdiel medzi to, s čím sme pracovali doteraz, to boli textové súbory. A teraz máme pracovať s niečím, čo sa volá binárne súbory. A aké sú to binárne súbory? Aký je medzi nimi rozdiel? No, skoro, ale nie. Keby ste si užili, čo? Keby ste mali, že shiftovať a logické súčty a súčiny nad tým robiť, že prečítaj písmenko, no to prečítaj posledný bytov v podstate. Je to cháť, je to úplne bol sa, môžeme to hovoriť. No, dajte nejaký príklad binárneho súboru. Tak aký je rozdiel medzi textovým a binárnym? Keď otvorím textový súbor vo výčku, tak čo? Tak čo? Písmenka. Hej, takže keď otvorím napríklad, že textový súbor, že experiment C, tak sú tam fakt písmenka. Síce teraz tak kadejaké, ale sú tam. Aha, tu sú jednoriadkové komentáre, to on tam zakomentoval asi zvyšok toho kódu. Už preto to nešlo. No, ale keď otvorím binárny súbor, aha, tu nešlo vykompilovať. Keď otvorím binárny, napríklad tento sizeof, toto je binárny súbor. Binárny, za normálne okolností, to som to nečítateľný. To je podobne binárny súbor je obrázok, je video, je zvukový súbor a tak ďalej a tak ďalej. Čiže potrebujete mať nejaký iný program, ktorý rozumie tomu binárnemu formátu, aby vám vedel ten obrázok zobraziť, prehrať film alebo hudbu, za normálnych okolností, keď to otvoríte v textovom editore, tak nerozumiete tomu, čo tam je. Trafíte tam nejaké reťazce, hej, to nejaké náhodnie, aj na začiatku nejaký telefón, ktorý si dáte telefónia tam, že pár vecí trafíte, ale ináč je to nepoužiteľná, pretože nečítateľná. No, ale samozrejme ten život by nebol taký ľahký a krásny, keby sme s nimi nevedeli pracovať, lebo s fotkami robíte bežne, filmy a hudbu púšťate si bežne. Pozrieme sa na to, ako sa pracuje s takýmto typom súborov, pretože to, čo je výhodou ich použitia, je, že jednak veľkosť. Keby ste napríklad chceli pracovať alebo teda, uložiť do textového súboru číslo 65530, tak v textovom súbore vám to zabere koľko? 5 bajtov. Keď to budete ale ukladať v nejakom binárnom formáte, alebo teda nejaký binárny súbor, a budete ukladať to ako hodnotu typu integer, ktorá má, dajme tomu, že 4 bajty, to veľkosť toho uloženia, tak by vám to nezabralo, že 5 bajtov, to je 5 znakov, ale 4 bajty. Rozumiete? Možno, že ešte je parádnejšie, keď to bolo číslo 255, ako pár. Tak zase v textovom súbore sú to 3 bajty, 3 znaky. Ale v tom binárnom súbore je to len 1 bajt. Bo v rámci toho jedného bajtu viete uložiť 8 bitov a 8 bitov to je 0 až 255. Čiže šetríte veľkosť, to je jedna vec. A druhá je, že sú tu blokové operácie. Čiže nie, že načítam jeden znak, viete aj načítať jeden bajt. Ale viete to naraz bloknúť do nejakého bloku buffer. A je to fubrika. No a to je celkom také, že výhodné, užitočné na tú prácu s tým. A my si ukážeme presne, že jak sa s tým pracuje, budeme mať dve funkcie. Jedna sa volá f a druhá sa volá f'. A ešte read a write, takto nejako vyzerá. My si to rovno ukážeme na takej tej jednoduchej štandardnej operácii, že skopíruj dva súbory. Čiže urob kópiu jedného do druhého. Čo sme sa tu trošku snažili, lebo sme prišli na to, že to nevyzerá až tak dobre, keď sa bude používať ten scanf%s. Dobre, dochádza nám trošku čas, tak ja skúsim kopírovať už tu naše výsledky. Hej, no tak to som zvedavý. Čiže tu si rovno budem podvádzať. Či kopírovanie. A rovno stiahnem taký ten, že už skoro hotový. Aha, tak toto nemám ani linku na stiahnutie skoro hotového. Dobre, takže začneme takto. Aha, tu už mám.
Dobre, tak poďme na to, hej. Nie, tak dáme copy 2. Poďme po troche. Dobre, takže prvý fragment kódu. Tuto sme nemali síce, teda v tom predchádzajúcom súbore, ale vieme už veľmi dobre povedať, na čo to je. Na čo to je? To je taká kontrola vstupu, hej, čiže ak budem spúšťať ten mocí nástroj, on sa bude spúšťať len, alebo sa spúšťať len v tom prípade, keď bude mať 3 parametre. Znamená názov súboru, teda názov toho spúšteného súboru a súbor, že ktorý kopírujem kam. Hej, čiže pokiaľ nebude takto spustený, tak sa nič neurobí. Potom tuto mám nejaké, že dve premenné, fs a fd, hej, tieto tu. Čiže jeden je, že file source a druhý file destination, čiže otvorím dva súbory. A ten source budem otvárať na čítanie a ten destination budem otvárať na zápis. No, a ak náhodou sa mi ich nepodarilo otvoriť, tak tu skončím. Čiže to je len taký ten úvod. Čiže zamakám, copy 2, spustím copy 2 a sa to spustilo zle, lebo tu nám musí byť prvý súbor a tu nám musí byť druhý súbor. A samozrejme, že pokiaľ jeden z nich neexistuje alebo nedá sa otvoriť, v tomto prípade ten prvý sa nedá otvoriť, tak sa to zhruba je s takouto hláškou. Dobre, ale keď my tu povieme, že to bude, že zoo.c a druhý bod, či zoo.copy.c, tak to pôjde. No, ale teraz nastáva ten magic. Čiže, túto mám nejaké takéto. Aha, to som nechcel. Aha, to som chcel až tu. Dobre, toto sme chceli. Takže, aha, to som moc vykopíroval. Aha, nie, dobre. Dobre, takže tuto je fragment kódu. Čiže budem tam nejaký buffer 50. Tak hovorí o tom fúriku, ktorý bude mať teda, že 50 bajtov. A teraz, tuto mám nejaký cyklus, ktorý hovorí, že F3 načítaj do toho bufferu, nejaký size of int, že budem čítať nejaké že integery, a 50 plusov. Čiže načítaj, že 50 integerov a plusov do tohto bufferu. Zo súboru FS. A teraz, pokiaľ si povedal, že načítal, je to väčšie ako 0, to už nečítateľný riadok, opravíme to v tom makroši, tak to vráť mi z toho bufferu, budeš vráťovať, že integery o veľkosti count, ktorý si načítal, a vráť to do toho súboru FV. Ešte raz, hej? Že F3 načítal zo súboru fs do tohto bufferu 50 integerov. Jasne. A teraz F-Drive z tohto bufferu zapíše do súboru FD toľkoto integerov. A teraz to už je práve toľkoto. Ten F3 vracia nejakú hodnotu, vracia, že koľko tých integerov vlastne načítal. A tá hodnota môže byť v rozsahu od 0 po 50. Hej, čiže buffer je veľký 50, čiže maximálne 50 do neho pôjde. A teraz môže sa stať, že načítam naraz menej ako 50. A to sa kedy stane? Čo? Keď tam nie je 50, to kedy bude? Na konci súboru napríklad. Čiže ak pracujeme teraz so súborom, ktorý má veľkosť 100 bajtov, tak my ho budeme vedieť načítať na 2x, lebo 2x50 bajtov z neho prečítam. Prvýkrát prečítam 50, druhýkrát prečítam 50 som na konci. Keby mala 101 bajtov, potrebujem 3 čítania. Prvýkrát prečítam 50, druhýkrát prečítam 50 a tretíkrát prečítam iba 1 bajt. A v podstate, tuto mi je už tým pádom také trošku, že jasné, že kedy som v podstate došiel na koniec toho súboru. Takže presne, ako keby to posledné čítanie bude že menšie ako tá 50. No, dobre, ale teda rozhodne samozrejme, že by som dal potom ešte raz čítať, ak je na konci už neprečíta nič, aj tak nebude ani že 0. No, a ja po toto F-Drive presne takým spôsobom budem postupovať pri tom zápase. Čiže toto tu by teda malo znamenať prakticky nejakú premenu, že counter, ktorá bude hovoriť o tom, že koľko vlastne tých vstupno-výstupných operácií bolo vykonaných. Čiže koľkokrát som načítal a koľkokrát som zapísal. Čiže ak ten súbor bude mať veľkosť 100 bajtov a fúrik má veľkosť 50, teda buffer má veľkosť 50, tak koľko vstupno-výstupných operácií urobí?
dve. Hej, raz načítam, raz zapíšem, ale to krát dva. Hej, čiže dvakrát načítam, dvakrát zapíšem. No, skúsme to spustiť, čo to povie, že make copy 2 a to bolo, že zo.c a zo.copy.c. Tak 12 vraj operácií a pustím tu nástroj div a rozmýšľam, že tu sa mi dá, že ešte nejaká rýža. Hej, tak, div je nástroj skrátka od difference. Pokiaľ by bol medzi tými dvoma súbormi nejaký že rozdiel, tak to náležite vypíšem. Ale keď tam žiadny rozdiel medzi nimi nie je, tak je tížko. Hej, že povedal, že naozaj tam žiadna rýža není. Takže keby som tu urobil, dajme tomu, že ten experiment, tak takto by vyzeral rozdiel, hej, že medzi nimi. No ale tým, že vím zo.c a vím zo.copy.c, tak tuto je tá kopia a tuto je ten originál. Čiže vyzerá by naozaj, že rovnaké. No a plus ešte potom tu je jedna vec a to je taká operácia serializácia, deserializácia, ale to už tam čas dochádza, tak to si to pozrite doma. Ide o jednu myšlienku. A my tu pracujeme, alebo teda, že robili sme s nejakými štruktúrovanými typmi. A tuto sa vytvára nejaká štruktúra person a do nej sa vytvára nejaký, že John. Túto. A teraz je otázka, že keď to budete vy zapisovať alebo pracovať s ako s nejakou databázou, čiže s spojkovými zoznamami, chali sme do toho nejaké štruktúry, tak teraz by takové napísalo ešte marku uznané niekde v súbore a vidí to odtiaľ načítať. Tak je otázka, že ako to urobíte. Máte zase k dispozícii buď textový zápis alebo textovú transformáciu súboru alebo binárny. Ak by ste použili textovú, tak to znamená, že nájdete si nejaký vhodný formát, napríklad CSV, ale máte zvláštne meno, priezvisko a vek. Takže meno, dajme bodkučiarka, priezvisko, bodkučiarka, vek. A tak ďalej, a tak ďalej. A potom máte k tomu nejaký parser, pomocou ktorého to viete potom zase prečítať, aj z toho CSV súboru. No, existoval taký proces, ktorý sa volá, že serializácia a deserializácia. A serializácia hovorí o tom, že ja viem zobrať ako keby takto vytvorenú tú štruktúru a tak vypracnúť tomu na ten list. A to sa presne urobí, alebo teda robí sa to takto úplne jednoducho, to ešte síce môžem vyskúšať. Dobre, vím serialization.c. Čiže ešte raz, toto tu je len, že spúšťam to s parametrom, tuto mám nejakú štruktúru person, známe, surnáme a ag a takto ja to uložím do súboru. Vidíte, hej? Ukladám. To, čo mám uložené v žonovi, veľkosť toho jedného bloku, size do tej štruktúry alebo toho typu person, idem ukladať jeden kus do súboru označeného ako nejaký file destination. Keď to savenem, alebo teda, že make serialization a pustím to serialization, že data a pozriem sa do tých data, tak to vyzerá takto. Ale niekde tu je John, niekde tu je Rambo a niekde tuto je asi vek. A keď to chcem teraz vyčítať naspäť, tak zase, vytvorím si len premenu John, ktorá bude typu person a urobím operáciu read. Čiže do toho Johna mi ulož zo súboru fs prečítaný jeden kus štruktúry alebo typu štruktúrovaného person. A zamakám. Deserialization. Čo? FSFD. A F-close FD. Dobre, a deserialization z data. Hej, čiže v tom súbore sa to teda nachádza, no a je tam taká ryža ešte z rada. Ale funguje to, hej, funguje. Dobre, už čas nám dochádza, tak to len na rýchlo, ale tak aspoň viem, že tam je také ryža ešte. Dobre, ale rozumiete, hej, že toto je veľmi elegantný spôsob, ako s tým dá pracovať a práve vo vyšších jazykoch to budete používať úplne, že bežne. Jaj, však a to prečo je tak hlúpo urobené?
ma celkom zaujímalo, že ktorý Bíňas to teda napísal. No, počkajte, a to musíme znova. Serialization data, cut data, či tu je John Rambo a teraz deserialization data. Tak. Ide, hej, lebo ja som tam mal nejaký príznak, že writeuje binárne a keď tam je že write, tak on zmáže ako keby ten cifr na začiatku a až nakoniec začne zapisovať.